chvíľke trápneho ticha nasleduje odpoveď. Psycho. Mlčať je zlato, ale ja som živé striebro. Zlato, skočme na to. Kam chceš ísť? Pýtam sa ťa celé ráno. Nevrav, že ma počuješ. Áno, však to nedáva zmysel. Totálny nezmysel. Nevrav, že ma počuješ. Áno, máme ďalšie ťažké ráno. Bávo, ide samokámo. Brm, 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 brm. V bruchu hrajú mravce. Bolia ma všetky stavce. Som hladný, už som aj smedný. A na účte mám prostriedky. Dopravný prostriedok je pre veľký. Smer obchod, pôjdem späť. Chápeš to zatiaľ hneď. Idem na obed. Veľa práce, kone kápu. Šup tam s nimi na lopátu. Jamu sme už vykopali a kone sme pochovali. Od roboty kone kápu. Kto je v rade na lopátu? Zamestnanie syn, bávo, výkon na plný plyn. Som hladný, som aj smedný. Na účte mám prostriedky. Dopravný prostriedok je pre veľký. Dievčatá roztačajú kabelky. Keď ja budem veľký a nebudem malý, postavím si kurník, šopu a zimnú záhradu. Obi sa postavím do radu, vyžiadam si odbornú radu. Bávo sa tankuje spredu alebo zozadu, kto dá radu. Nezmyselnosť tejto básne vystihli sme veľmi krásne. Idem na obed. Stále hladný, stále smedný. Idem jesť, obedovať, nepracovať, amatérov provokovať. Veľa práce, kone kápu. Šup tam s nimi na lopátu. Jamu sme už vykopali a kone sme pochovali. Od roboty kone kápu. Kto je v rade na lopátu? Môj obejde. ABCD. Pomoc, auto nejde. Volá a máme. Auto nejde. Čo robiť, keď darované auto zdochne? Mama nie. Mama ne. Prbm vypadáva signál. Tak mama po mňa nedojde. Celé zlé, to teda ne. Mama po mňa nedojde. Rest in peace, bávo. Dokašľané ráno. Kámo, tato mi kupuje nové fáro. Je to pravý bratislavský čávo. Rest in peace, bávo. To teda ne. Rest in peace, bávo. To teda ne. Rest in peace, bávo. To teda ne. Rest in peace, bávo. To teda ne.